Číslo 7, Jakub Štefák. Thank you.
Čo ti jebe žabo kreky nad Nitrou, počúvaj moju flow. Bijem ženy ako Lego Ninjago, nepredávam piko. V živote som nemal žiadnu drogu, iba si dožili. Jebem kávu pod predkoškou, nabíjam papo. Žabo krekuch majú riadne kreky, fajčím krek a piko. Asi si pustím aj album Igor, som ako Tyler Creator.